Čaute, ahojte, moje meno je Michal. Niektorí ma už poznáte, niektorí nie. Dnes sme v spolupráci s Trenčianskym Terajškom prišli ukázať túto akciu, ktorá sa nachádza v Trenčine, čas Záblatie, na futbalovom ihrisku. Uspradúvajú tu Deň detí pre deťurence. Takže dúfam, že sa vám dnešné video bude páčiť a že si ho užijete. Ahojte. Ahoj, čau, ja som Michal. Ahoj, ja som Zdeno. Prosím ťa, povedz nám dnes, že čo toto je za akciu, ty to tu dnes usporadúvaš? Áno, ja s pani riaditeľkou sme sa dohodli, že spravíme niečo pre tieto deti z materskej škôlky. Tak som požiadal všetkých riaditeľov okresných, námestníkov, mali sme tu všetky ozbrojené zbory. Diskotéku sme im tu spravili, hovorím, sponzori prispeli príspevkami pre tieto deti a hovorím, zábavy tu bolo dneska až dosť. Tak to je super, ja som rád, že sme dnes mohli byť s tebou na tejto akcii a dúfam, že nás toho čaká zase o rok. Jasné, samozrejme, niečo vymyslíme, možno niečo lepšie. Ďakujem. A ja ďakujem.